Takže prijal som výzvu od mojho švagra Mariana Keresteša, od mojho kamaráta z Anglicka Piotreka a chcel by som niečo povedať o chorobe amyotrofickej laterálnej skleróze. Ide o degeneratívne ochorenie mozgu, ktoré spôsobuje ochrnutie svalstva a stratu kontroly nad svojím telom. Liek nie je. A tým, že sa obleješ, môžeš aspoň na chvíľu cítiť príznaky ako pacienti s touto chorobou. Toto video má pomôcť ľuďom a nejde len o letnú zábavku, ani o najväčší počet lajkov na Facebooku. Takže toto je pre vás. A ďalej vyzývam mojho najlepšieho kamaráta, keďže som prijal výzvu z Anglicka, Lukáša Krajňáka, teda Lukáša Kanuščáka do Nemecka a pre jeho frajerku do Chorvátska.